malý tanček, aby ste nezabúdali na deti v Afrike v podobných krajinách, pretože oni sú tiež takí talentovaní ako my, ale možno nemajú také podmienky ako my. Pesničku, ktorú sme sa pokúšali niečo zatancovať, spieval malý chlapček z Afriky v jednej misie, chorý na AIDS a už pravdepodobne zomrel, ale aj napriek jeho ťažkej situácii nevzdal sa a nezabudol hlavne pieseň.